Ak je morská voda zohrievaná slnkom, vodná para sa odparuje do atmosféry. Živočichy strácajú vodu počas dýchania alebo potenia. Rastliny strácajú vodu cez listy. Ako vodné páry stúpajú, ochladzujú sa, zrážajú a zbierajú do oblakov. Keď vetri odnášajú oblaky, studenčieho vzduchu uvoľňujú vodné kvapôčky. Voda z dažďa sa dostáva do riek a uteká do mora. Množstvo vody na zemi sa nemení, mení sa len jej podoba.